Koko. Jdeme na to, baby. Pojď, Koťa. Pojď klidně. Stojím pred tebou, je to len jeden z mojich snov, lebo práve teraz ťa tu mám. Ty si tam, ktorú nechcem prísť, bez ktorej nie je šanca ísť, o ktorú budem stále stáť, lebo o tom celý život je. Každý si myslí len čo vie, a ja budem vždy pri tebe rád. Ale to není, tam nebola Tomena. Jej, tam no. Tomenu si ral? Tomenu. No. Dobre, Sergej? Ne, poď ešte raz. Ale už zahraj tie predtým. Tu ti zahrám jedno solo, či budeš poznať, hej? Kochot, ruky mám drevené, ja nechať. Jajca. Dobre. Jak tak Andráča? Daj Andráča, ne? Mama mia, tu du du, not really know, mama. Tu je žádný. Toto. Dobre. Daj. Čo je Bagi? Hej, daj. Zapni mikrofón, nás počuje. Jančo. Čo mu za oto zera povedi. Pozmi za trup, tip, tru, anno. And do know how. Just like and love and be. Sečku mu dal, bo. Opnul sa celý mikrofón. Daj ešte, ne? To mi zareakovala. Čo je sám? Džamet nás stráča stupá. Čip čip trúva ľo. Čip čip trúva do píve. Kedy se kyní nemo. To je chuj. Aha, to zvolo, no dobre. Nie do rádia. I like bands around the feet. Okay, a poď späť. I like dirt on your knees. Dobre, na ten budeš spievať. Dobre, ten vypni, ten vypne. Ten vypni, vypne. Ale... Ja, čo ti vieš, ma? Zahraj solo, ne? Zahraj také solo. A také chujové tiež, maďarské. A ja budem vždy pri tebe rád. Dobre. Ešte raz. Aj druhú slovo, hej.
ty si tá, o ktorú... A sorry.